Dnes oblačno až zamračené. Najvyššia denná teplota 14 až 19, na Kysuciach, Orave a Liptove okolo 12 stupňov. Slabý severozápadný vietor 50 km za hodinu. Ešte raz budeme príde. Jaj, savana pumpa, vajčiaci. Za vás. Jari, sava. Savana. Čo sa smieš? No, pivo, kde je pivo? Trochu to tu vylepšujem, tak som to poprehadzoval. Pivo je teraz tu. A načo? Vieš čo, toto neznášam. Nie, Jari. Tak roky niekam chodíš nakupovať a zrazu je všetko ináč. Potom sa človek moce medzi regálmi ako taký homlesák. Nie, to je obchodná stratégia. Aby si tu strávil viacej času medzi tovarom, aby si viacej kúpil. Ale na čo to ty robíš kamarátom? To nemusíš. Navyše na 12 metrikoch štvorcových. Ja to nerobím pre kamarátov, ale pre zákazníkov. Dávam to podľa ABCD a im to pomôže. No, mne to teda nepomohlo. Jari, tebe to tu pomohlo? Nepomohlo mi to. Čo ty vieš? Možno by ti tá ľadová káva pomohla viac, jak to pivo. Vieš čo, len čo som sa nasral. Káva, nekáva. Máme okolo seba málo idiotov, čo nám organizujú život. A čo si nervózny? Ale... Dneska je Európsky deň depresie a Svetový deň duševného zdravia. Je, tak preto si to tu tým všetko porozhadzoval, aby som dostal depresiu. A nakoniec sa zbláznil, ale to sa ti, môj zlatý, nemôže podariť, lebo ja na depresiu nemám čas. Prečo máš slnečné okuliare, však je noc? Čo ti brúsili, šošovky, alebo čo? Hej, šošovky. Mi brúsili. Som zaskol, môžem. Poľnohospodári, štrajkovej pohotovosti márno šedivá. Tak to im držím palce, lebo že vraj z toho fondu obnovy nedostanú ani cent. Všetko ide na pozemkovú reformu. Poľnohospodári, farmári, pestovatelia. Nič. Ale umelcom tie dotácie schválili, aha. Tak, lebo umelci nemajú čo jesť. Ale ako k tomu prídu tie prasiatka, kravičky a hydina, ako k tomu príde? No dobre, ale poľnohospodár si môže zarezať kravu alebo slepku. Ale umelec čo si tam, vyvarí trumpetu alebo zareže harmoniku alebo čo? Však umelci dostanú peniaze, aby si za to kúpili produkty od poľnohospodárov. Ale nie, nebude čo kúpiť. Nebude čo jesť, lebo ten poľnohospodár nedostane na tú kravičku nič. Ani cent, on nemá z čoho vychovať. Čak to je uzavretý kruh. Krátka, to... aj tam treba. Aj tam, aj sem treba. Jankovská dostala za to, že neprávom odsúdila Janíčka úplatok 3 milióny korun, človeče, tak... No, bola by krava, keby je zobrala menej však. Tak to není krava, že? Nie, no tak to je len svinia. Keby zobrala menej, bola by krava. Vyriešila to veľmi rozumne. Na lopate Janíček a v kešení 3 melóny, nie? Čak čo? To je život jak v rozprávke, ne? No. Stará striga uväznila Janíčka, aby mala čo žrať. Niečo tu pre teba tiež mám. Vo Vietname našli 324 tisíc použitých kondómov, ktoré chceli vyvariť a predávať ďalej. Fajšmekri, čo? Hlavne ten, čo tie kondómy počítal. 324 tisíc. Kriste Ježišu, no to musela byť dlhá noc. Evo, pán domovník, ale pán kondomovník. Že tým ľuďom hrabe, počúvaj. Teraz začnú čo, recyklovať hajzl papier, ne? Z druhej strany ešte čistý, využijeme. A šéf colníkov Mako zadržaný. Akcia sa volala Kryci menom Bože Mlyny. Ja neviem, kto to vymýšľa. Tam musia byť poetisti v tom... Však to si sami policajti vymýšľajú, čo? Policajt to básnik. Pavol Organ Hviezdoslav. To sú akcie.
keby bola dáka kvôli Ficovi, keď po ňom pôjdu, tak ako by sa volala, čo? Robokop. Nie, akcia na zdravíčko. Na zdravíčko. Na zdravíčko Robokope. No dobre, a keď pôjdu po tej tvojej obľúbenej prezidentke? Ale to no? Sa nikdy nestane. Dobre, to keby náhodou... To sa nestane, tak... Jak sa bude volať akcia? Pripúsme teda, no. No? Princezna na hrášku. Na bio hrášku. Ne. Ty máš monokel. Máš? Mám. Kde si to chytil? Som jednému typkovi v zoo povedal, nech si nasadí rúško kres papuľu. Takto si mu to povedal doslovne, hej? Ani nečudujem, že ťa vyfarbili. Ale nie, bol som príjemný, šarmantný. Oh, to tak. Ale tak z huby mu ťahalo, funiel mi do ksichtu. Tak som mu to povedal. Mm-hmm. Vieš, ešte aj ten covid. No tak ma nasral. Ale jasné, tam si si šlahol oné kufrom od auta do hlavy a teraz tu sekáš hrdinu zo seba. Nie, mal labu jak lopatu, 200 kg jak orangutan. Dobre. Milka ti to potvrdí, však jej zavolaj. Ty mi neveríš? Jari, dobre, však. Veríš mi? Jari? Tebe a Pellegrini. No, tak to si ma dal do dobrej spoločnosti, teda to ti ďakujem. Dobre, však ja ti verím, to len, vieš, to je zaslúžené, že si také niečo povedal. Že sa jak občan postavila. Ty ale však fakt mu z huby ťahalo. A tlačí sa to tam na teba a tlačí a... Ale to je občiansky postoj, vieš, dobre, napríklad teraz bol Kotleba vo verejnoprávnej televízii na besede, a bez rúška. A nikto nič nepovedal. Ináč, a toto má série. Vieš, lebo to je sebeckosť a bezohľadnosť. Dobre, akože na druhej strane on tvrdí, že nemôže dýchať. Ako, no, vieš, či môže, nemôže? Nevieš mu to dokázať, možno má problém. Čo nemôže? Ostatní môžu dýchať? Aj to rúško, ten Kotleba, keď aj má, tak to nosí stále rypakom von. To ako keby si nosil trenky principálom napred. Nie? Sa ťa aj zastal niekto? Ale nie, prosím ťa, kto sa ťa dnes zastane? No, aj keby si riešil veci v ich mene, nikto sa ťa nezastane. Všetci sa otočili, ako že nič nevidia. Ale vieš, čo ti je zaujímavé? Opice. Opice tie kúkali. A jedna samica, taká statná, tá už aj štartovala. Ale nedočiahla na neho cestu mrežu. A nešla po mne. Nešla. Ona cítila, že ja som dobrý človek, človek pozitív. No hlavne už štvalo, že by u jedného z nich... Ale vieš čo? Ne, mňa toto štve, skrátka Slovensko, že môžeš zdochnúť na tej ulici, nikto ti nepomôže, nikto sa ťa nezastane. Dobrý večer. Dvojku poprosím. Večer. Darmo si skrývate. To nevyzerá pekne. Ja neskrývam, ja sa chránim aj vás, aj seba. Len áno, dostal som na benžo. Bol to taký veľký muž, chlapcap. Ma kopol do ksichtu, viete. Čo zahmlievaš, však sa pochval túto pani profesorke, doktorke, právničke Lucii, rektorke Kurilovskej, že si dostal na papulu, keď si obhajoval zákon. Tak ja vás poznám, áno, viem, ktorá vy ste, hej. No, vy ste sa pobili? No nie, ja som dostal od takého hoveda. Ja vám poviem, jak je, moja, poviem vám, jak je. On upovedomil neuvedomelého občana, aby si nasadil rúško. Že? Áno, veď áno. Hovorím, že som dostal na benčo. A keď vás tu teda mám, môžem sa opýtať, myslíte si, že som mu mal tú ranu vrátiť a bol by som v práve? Urobili ste veľmi dobre, že ste ho upozornili, ale nie je možné brať spravodlivosť do vlastných rúk. Na to sú policajti. Čo, nehnevajte sa, ja moc policajtom neverím. Viete, ja vidím policajta v uniforme a hneď som nervózny. A to je jedno, že som čistý, že ja som žiadny skutok nespáchal, ani sa nechystám. Asi je to vo mne zakorenené ešte z dávnych čias, keď nás ľudí vebečáci ako kopali do riti. Viete, až z nás tieklo. A tiež nemám pocit, že v posledných neviem koľkých x rokoch to majú policajti vo všetkých tých svojich zboroch na ružia. A ty na čo je to vypráva? Však ona není policaj, ona je právnik. Ale čo ty do mňa tu skáčeš? Ale veď ste preci, počkaj, môj svatý rektorka, nie? Ste rektorka na tej akadémie, takže to sú vaši ľudia.
ale to nie sú moji ľudia. Policajti sú tu na to, aby pomáhali a chránili. Viete, nemôžeme čo? Sa na to takto pozerať. Pani Kujlovská, dobre, možno je takých pár. Viete, ja to poznám v kadejakých obmenách. Postúpať a mláčiť a pokutovať a škvariť ho. Škvariť, áno. A čo si drzí, škvariť. To jak sa chováš? Nie, no tak ako mám celému tomu systému veriť? Nenevajte sa, môžem vás na chvíľočku ešte zdržať. Zoberme si len kauzu Kuciak. No tak... Tak všetci sme v tom, že vieme asi, ako to má dopadnúť a nakoniec sme takto sklamaní. To ako my, obyčajní trotli, máme tomu rozumieť? Kde sa stala chyba? Nemožno na to pozerať tak, že sa stala chyba. Ako náhle sú určité pochybnosti vo vyhodnocovaní dôkazov, tak proste musí sa rozhodovať v prospech obvineného. Jasné. In dubio pro reo. A quattro formaggi pre pana Mariana, poprosím, nie? Tak dva roky nás utvrdzujú v tom, že tam není žiadna pochybnosť a zrazu rozsudok je nevinný. Ja tomu nerozumiem. No, počkajte. Vy ste povedali, všetci nás utvrdzujú. Kto vás v tom utvrdzuje? Keď to je všetci, tak všetci. No, veď to je presne to. Zrazu všetci rozumejú trestnému právu, trestnému konaniu. Všetci vedia, ako majú postupovať policajti, ako ich má dozorovať prokurátor a ako má rozhodovať súd. Veď ani nemuseli pojednávať v podstate. Kriste Ježišu, veď nemuseli. A na čo ale aj rozpustili ten vyšetrovací tím, keď tam toho evidentne nebolo dosť, Kriste Ježišu? Zase, vyšetrovací tím má svoje opodstatnenie v prípravnom konaní. Presne. Vyšetrovací tím zabezpečí všetky dôkazy a prokurátor ich obhajuje v konaní pred súdom. Presne, Pane to Bože. Je presne 29.50. Nech sa páči. Drvivá väčšina policajtov pomáha a chráni. Dovidenia. Všetko dobré, dovidenia. Dovidenia. Vidíš to? Drobná, krehká žena a pritom rektorka budúcich policajtov. To je... Ej. Má to je sila ženy. Niečo do seba. To je fluidum také. Aj. Na Slovensku vo všeobecnosti máme vysoko kvalitné ženy. To hej. Aj naša cukrová pani Zuzanka teraz oznamuje zastávky v MHD. To je veľmi pekné. To je hlavne super, to je užitočné. Bo to je najdôležitejšie, aby prezident hlásil zastávky MHD, lebo nič iné na Slovensku nás netrápi. Toto je najväčší problém, nahovoriť zastávku. Ale väčšie trápi, ale je to milé. Milé? Ale však to sú není prezidentské povinnosti tam vyblakovať MHD, nastúpte, vystúpte s obsom. A ona si ich neplní, alebo čo? Veď toto je všetko v rámci voľného času. Áno, tak potom nech je taká, že nech to hlási pre všetkých. Nelen Bratislava. Slovensko není len Bratislava. Ja k tomu prídu v Lakšárskej Novej Vsi, že im nenahlási zastávku autobusu. Určite. Všetky vlaky, električky, trolejbusy, celé Slovensko nech nahlási. Ja som za. Keď je taká. Ja som za. No? Ale vlastne. Kde by mala ona toľko času? Teraz aj keď je COVID, ne-COVID, ona nemá toľko času nahlasovať všetky slovenské zastávky. Ja som nechcel povedať, že je to nie jari. Je to krásne gesto, že navyprávala všetky zastávky. A len tak ďalej. Super, má príjemný hlas. Áno, hlas je úplne ideálny. Tak nech spieva, nech tancuje, CDčka nech nahráva jak Schuster. Uha, to je ono. No to by som nepočúval, ale jej CD by som počúval. To by som si aj kúpil. No, tam nech spieva, tam to aj potom dotiahne niekde jak Jakubec. Náhodou, ja viem, kto je Jakubec. A... No. To by nemal byť žiadny problém, lebo teplý vzduch to v speve dotiahol ďalej. Jasné, tuto budeme na tých monitoroch pozerať hitparádu. A teraz vám zaspieva Jakubec, Božanka a Zuzanka a ľudová hudba Čaputanka. No. Čaputanka, no vidíš, ani sa nehnevám. Pekne si to povedal. Človeče. Toč. Tabletka na ukončenie tehotenstva. Si počul o tom? To je hrúza, ja fakt neviem, čo si o tomto mám myslieť. Jari. Ja tabletky neberiem. Tak to je jasné. Strašne to znižuje hodnotu samotného sexu. Poviem ti, ak je. Sex je
Niečo výnimočné. To je udalosť. Si taký skúsený však. Tak. No ale zase na druhej strane to tá tabletka zvyšuje naše šance vrznúť si. Čo? Jari. A teda hlavne Mikyho, nie? Hlavne tvoje. Sice minimálne, ale zvyšuje. Ako? No, keď baba zistí, že na 100% nebude tehotná, to do toho pôjde, do toho príbehu s takou ľahkosťou. Aj s tebou. Sú iné formy antikoncepcie bezpečné. Napríklad kondomy. Pozri sa, mám tu kondomy. Kvalitné, ne vietnamské, repasované. Však? Kvalitné. Dobrý večer. To vínečko už nepredávaš? Ujovoj to. To je škoda. Škoda. Ale, hej, ujovoj to. Stojte, poďte. Poďte ďalej. Vínečko máme, samozrejme. Tu pod V, vidíte? Vazelína, vata, výstražný trojuholník, voda, víno. Víno na V, keď sa páči. Tuto teraz ale, je. Tuto hore to bolo super. Nebolo to super, bolo to strašne neprehľadné, strašný chaos. Hej, a teraz je to podľa písmen. D, darčekové koše. K, krekry. V, vata. Všetko to ide takto. Jo, Vojto, to cíti dobre. Je to tam celé na, viete, na P. Na P. Čo, pani manželka, ako sa má? Kúpe sa, tak hej, zabudnete na mydlý chrbátik, hej. A ešte tie čipsy. Čipsy, okej, okay, čipsy. Čipsy začínajú na čo? Na? Na č. Na č, presne, na č. A my tu č nemáme, pretože sa nám nezmestia mekčenia dĺžne, takže začínajú na čo bez mekčenia? C. C, presne. Aký tovar začína na C? Citróny. Správne, ale to tu nemáme, takže iný? Iný. Iný na C? Česná. Super, tiež nemáme, tak inak. C, vidím, pozriem sa, vidím C. Cestovná mapa, poďte. Cestovná mapa začína na C. Ja a tu je cestovný. Všetok tovar na C. Cestovná mapa, čokolády, čipsy, čokoľvek. No, nech sa páči, raz, dva, tri, troje slaninkové. Nech sa páči. No. A viete čo, pridáme ešte fľašu vína, hej? Čo? Nech je to taká pyramídka. Jeden Vojto, dve vína, troje čipsy. Tá gratis taštička by nebola. Tak som vám dal už dve. Čo s tým robíte? Kde to máte? Nič. No, zabúdam. No, tak... no dobre, teraz náš zákazník náš. Toto, nech sa páči. Hop. Tak. Tí sú viacnásobne použiteľné, tak môžete si ich nosiť so sebou. Tak. Nech sa páči 15 eur. Ja už viac ani nemám. Tá, ďakujem krásne. Na zdravie, dobrú chuť. Chrumkajte. Pozdravím pani manželku a všetko dobré. V. A hej, V. Čo? Peče. Dovidenia. Dovidenia. D. D, dovidenia. No vidíš to, ľudia si chcú hlavne rýchlo nakúpiť a nie sa tu učiť abecedu. Však na toto je, aby si rýchlo nakúpili, hej? Hneď vedia. D, K, A, B, C, D. F, G, vieš, ešte, to je. Ešte sa to vrtíš ako ventilátor. Máš to porozhadzované. Prečo to nedáš postupne? A poď sa to je F, G, H, K, L, M, L, O, prosa, to je. Lebo to není stratégia, to není obchodná stratégia. Ja musím mať po ruke hneď náradne tovar, ktorý ide najviac. Vidíš? K, krekry, káva, kvety, V, vata, voda, vazelína, všetko ide. Tam sú ležáky, čo nikto nekupuje. Na L, loptičky, lízatka, lana. To nechce nikto. Pane Bože, že teba to baví, ty zargumentuješ aj svätého naozaj. A tuto páni, vidíte, aké je dôležité mať vo všetkom systém. Poriadok, ordung. Vo všetkom sa vyznať. Rozumej tomu. No vieš čo, nemal som teda Zuja Vojta pocit, že by tomu rozumel. Že by bol zorientovaný. To nie. Skôr bol dosť zmetený, ako ja v poslednej dobe z toho Matoviča. Čo ty máš s Matovičom? No, však ti hovorím. Ja neviem. Kúkam ho v telke, počúvam, čo vypráva, čítam všetko, čo si myslí, ale ja neviem, čo si ja mám o ňom myslieť. Tak Mečiara sme sa báli, nie? Dzurinda bol vtipný, sme sa nasmiali. Radičová nás trošku zmiatla, hej, sme pookriali. Fico nás nasral, Pellegrini zahrial, ale Matovič nič.
Daj tomu čas. Daj tomu čas, ti hovorím. Ale teraz čomu? Čomu? Čo príde? Na série? Ha? Alebo poteší? Však uvidíš, to je... Ako jedna vec je jasná, že nemá to on úplne ideálne. Nemá to ľahké. Ja. Ale... Vieš čo, ja si myslím, že on na série, lebo už to tak dajako sa okolo neho vznáša. Vznáša, však polka Slovenska ho má v zuboch. No ale a druhá polovica? No druhá polovica ešte nevie, ale podľa mňa ho bude tiež mať v zuboch. No vidíš. Rozumieš, ale každopádne je... aspoň trošku rozšíril hladinu, vieš. Ale trošička narušil tie naše stojaté vody. 12 rokov to bolo bezvetrie a zrazu je aký taký prievan dajaký. Nové vetry zo starých rytí. Pozor. Dobrý večer. Pomôžeme vám? Tu vždy bývali kondómy. Kondómy na K. Teda, áno, pardon, teda, áno, tu bývali, ale teraz momentálne sú, keďže sú na K, sú pod K. Tuto krekrikáva, Miško, skús pozrieť pod G, ako gumička. Pod P, prezervatívy, pardon. No, alebo tak. Pistacie, pukanc, koľko? Pardon, prosím. Prepačte, slečna, môžem sa spýtať, čo si myslíte o tých potratových tabletkách? Aký máte? Ale tie tu nepredávam, pozor. Nie, ja sa ale vážne pýtam, slečný, na váš ženský názor na túto tému. Nehnevajte sa, pani, ale toto s vami rozoberať nebudem. Prepačte, to bola čisto filantropická otázka, nič viac. Asi by sa to malo nechať na ženách. Myslíte? Hej, tak... Miky, takúto si ty nechal prefrknúť pomedzi prsty. Ešte aj kondómy od neho kúpila, nie? Taký signál. Máš ty vôbec nejaký príjimač v hlave na ženy? Ale čo, určite ju čakal v aute frajer, sa hanbili si to kúpiť, tak poslali ju. Čo ty vieš? Si sa nespýtal a už sa nedozvieme. Čo som sa mal pýtať? Slečna, máte frajera? Máte papa? Zase tak rovno. Má si trošku začať o nebi, o hviezdách. O počasí, akého má psíčka a tak. Za slušnú konverzáciu nič nedáš. Ale mňa zmiatli tie kondómy celé. A to bola práve veľmi dobrá platforma na začiatie debaty. Si sa mal oprieť o regál, na ňu usmiať, pozrieť na tie kondómy a... Mon amour, máte to na čo nasadiť. Vieš? Nie tak? Tebe ešte niekto poradí, nerozbil hubu. Dobrý večer. Dobrý večer. Poď si nás vodu do osekovača, máte kde? Tu býva. Voda, pod V. To ako? Tovar na V je tam pokope všetky. Tovary na V. Toto, no. Vidíš? Vážený pane, nehnevajte sa, ale tak to rúško si snáď nasaďte, veď tu máme núdzový stav. Ale dajte mi pokoje. Ako? Nehnevajte sa, nám tu kašlete do loftu. Mám oplutý chrbát. Starajte sa o seba. No veď my sa staráme, a čo vy? Tak si to rúško nasaďte, čo ak máte covida alebo chrípku? Nepotrebujeme tu ani jedno, ani druhé. Takto, vážený pane, ste tu zákazník, ste tu hosť. Ste tu vítaní. Nechceme vám upierať vašu slobodu. Vonku si robme všetci, čo chceme, ale tu sa navzájom rešpektujme, aby sme túto debilnú situáciu nejak ustáli. Hej? My sme si, ako vidíte, rúška natiahli kvôli vám. Ste chorí, kašlete, máte oslabenú imunitu. Nechceme, aby ste aj vy niečo chytili. My sme si ich dali, tak si ich dáte aj vy. Už len kvôli sebe. Chápate, preto je to tam na dverách napísané. Áno, a keby tam si mal, prepáč, Miško, vycapené, že si má natiahnuť na hlavu tangáče, tak si ich natiahneš. Tak to agresívne, to je ako, že teraz sa chcete pobiť. No nechceme, ale keď bude treba, tak sa necháme zmlátiť. Vežme tak ľudia, dobre? No. Ospravedlňujem sa, nehnevajte sa, páni, ale
náš športovcov tento núdzový stav úplne série, tak ja sa ospravedlňujem. To jasné, nasadím si to. Rozumiem, no, veď aj nás všetkých, tak sa postavte do radu a medzi nás nasratých. No. Tomi, dík. S rúškom, no. Ak sa hovorí zdravom tele, zdravý duch, a my nemôžeme športovať. Však čo by ste nemohli, tak športujte sám. Tak to je dosť ťažké, v kontaktnom športe športovať sám. A tá, tak ako pekne, páni, majte sa. Dovidenia. Pekneč. Dovidenia. Ty si sa ma, Miško, zastal. Ale však to je normálna vec. Ja som dojatý. Není to normálne. Normálna vec, skrátka, vždy sa to dá vykecať, vykomunikovať, netreba sa hneď byť. Sme ľudia, vieme si to povedať. Vidíš? Tak hej. A na šťastie to zase nebol žiadny bytkár, aspoň to. Počuje, ty fakt nevieš, kto to bol? Nie. Ale veď som ti naznačoval, ne? Čo si mi naznačoval? Medveďa si tu robil celý čas. Ja som nevedel, čo chceš tým povedať. Veď to bol Tommy Kidd. Majster sveta v boxe. Kriste Ježišu. Ten, keby ti jednu kýdol, tak máš monokel aj nariť. No. Kriste, to bol... Áno. A práve preto ja som tam išiel, aby sa ti niečo nestalo. Lebo ty si do neho skákal drzí, jak nadrážna vrana. Ja už som nemohol ďalej počúvať tieto mýho kýdy. No ale keby si sa do neho rozbehol a udrž ho jak prvý, tak on ti dá naspäť takú, že ťa budeme zoškrabovať túto z podlahy. Tak to už... A bol by nutná sebaobrana, si počul Kurilovskú. Preto som tam išiel. Skrátka, ja nemám toľko kamarátov, aby som mohol dovoliť, aby ich niekto niekde otlkal. To rád počujem. A za toto si dnes zaslúžiš odo mňa tringelt.